lekára si budeme opäť platiť, poplatky sa vracajú. Ministerstvo zdravotníctva uvažuje, že si za peniaze budeme môcť opäť objednať prednostné vyšetrenie. Hovorí sa však aj o ďalších poplatkoch, napríklad za vstup do ambulancie. Tie pripomínajú legendárnu zajacovú 20 korunáčku. Ministerstvo zdravotníctva zatiaľ ďalšie detaily tají. Aké poplatky sú teda v hre? Navyše oproti tým, ktoré už dnes upravuje zákon z minulého roka. Budeme platiť aj za návštevu u lekára či hospitalizáciu, čo navrhujú ambulancie súkromných lekárov. O tom všetkom sa budeme baviť dnes s prezidentom práve Asociácie súkromných lekárov Jurajom Šoltom. Pán doktor, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň. Povedal som to správne? Nepovedali ste to úplne správne. Opravte ma, nech sa páči. Pretože my určite nežiadame o tie poplatky, pokiaľ nám zdravotné poistenie zaplatia všetko to, čo máme v reálnych sumách, my od pacienta nepotrebujeme ani korunu, takže ani cent. Toto je ten základ, hej? To je ten základ. Keď ste to takto otvorili, môžeme samozrejme k tým poplatkom hneď, ale povedzte, že čo pod tým myslíte, ak nám zdravotné poisťovne zaplatia všetko, čo majú. To znamená, že pokiaľ nám zdravotné poisťovne uhradia naše reálne náklady, nadlimity a všetko ostatné, tak samozrejme my od občana nepotrebujeme ani jeden cent. Skúste nám dať nejaký príklad, aby sme to pochopili. Pokiaľ špecialista, povedzme, minie svoj kredit alebo svoj limit v priebehu 10 dní alebo 20 dní a ďalších 10 dní musí pracovať zadarmo, pretože pracuje nad limitnom prostredí, tak určite to, čo do toho vloží, do tej práce, či už je to sestrička, či už je to energia, či už je to materiál, ktorý na to spotrebuje, tak ten sa mu nevráti do tej práce ambulancie. A tým pádom, pokiaľ by táto služba bola zaplatená a bola by to zaplatená v reálnych sumách, tak určite my ako ambulantní lekári nemáme dôvod vyberať ďalšie poplatky. Tu sa bavíme o nejakom bežnom vyšetrení, povedzme, lekára špecialistu. A teraz ide o to, že ja neviem, lekár špecialista vyšetruje, povedzte hoci aký príklad. Povedzme, zašíva drobnú ranu. Napríklad. A teda od poisťovne má, keby som to veľmi, veľmi zjednodušil, 15 rán do mesiaca, takýchto môžete zašiť a my vám ich preplatíme, potom už ale nie, hej? Áno, asi tak. A v takom prípade vlastne nasleduje to, že skrátka ten súkromný lekár, ako by to šitie zvyšné, už robí bez toho, že mu to platí akoby na vlastné náklady? Samozrejme, dovolíme na vlastné náklady, ale treba si uvedomiť, že aj tie poplatky nie sú len o tom, že čo je poplatok, ale musíme sa postaviť do polohy, že čo ten poplatok vlastne je, pretože definícia pre nás je poplatok, doplatok, priama úhrada a potom až v tom štvrtom leveli je, povedzme, tá úhrada za objednanie na presný čas na našich ambulanciách. Áno, môžeme sa tomu venovať neskôr, tak skúste vysvetliť všetkým poslucháčom našim, čo znamenajú tie veci, o ktorých ste hovorili, poplatok, doplatok, priama platba, teda to je asi to, o čom sa bavíme. Áno. Zo zdravotnej poisťovne na účet tej ordinácie. My sa určite snažíme tieto definície zapracovať aj do legislatívy. To znamená, že poplatok je pre nás úhrada za výkon, ktorý, povedzme, na ambulancii poskytne prevádzkovateľ zdravotníckeho zariadenia občanovi, na poprípade ultrazvuk u gynekológa, pokiaľ ho chce navyše spraviť, tak mu spraví navyše. Niečo, čo nepreplácá zdravotná poisťovňa, alebo neprepláca to ani sociálna poisťovňa, ani úrad práce sociálnych vecí. Skúste vymenovať pár takýchto poplatkov, ktoré dnes podľa zákona z minulého roka existujú. Určite, povedzme, ultrazvuk u gynekologických žien, pokiaľ je tehotná a má nejaký budget ultrazvukov na svojej ambulancii, a pokiaľ bude chcieť ešte ďalší, či už je to bude chcieť vidieť, si to odfotiť, áno, 3D, rozumiem. 4D, alebo tak už platí poplatok. Tak samozrejme za to zaplatí poplatok. Rozumiem. Pokiaľ berieme doplatok ako službu, alebo teda ako úhradu, že pacient zaplatí rozdiel medzi tým, čo zaplatí v súčasnosti zdravotná poisťovňa a aký je reálny náklad, povedzme, na tú chirurgickú ránu. Mm-hmm. Pokiaľ ja budem šiť s atraumatickým materiálom, ktorý stojí nejakú sumu. Rozumiem. A teraz zdravotná poisťovňa mi za to uhradí nejaký budget peňazí, ale to mi nepokrie všetky tie náklady, ktoré to šitie s tým atraumatickým materiálom spotrebujem, tak pacient prichádza k tomu, samozrejme, lekár vždycky upozorní toho pacienta, že áno, máte na výber, buď to zoberiete podľa štandardov, alebo teda môžeme vám... Chcete tam materiál, ktorý sa vám stráti, áno, nebude sa musieť vyberať a tak ďalej, tak musíte priplatiť. Áno, musíte si zaplatiť ten rozdiel medzi zdravotnou poisťovňou a tou reálnym nákladom, ktorá tá ambulancia má. Rozumiem. Pokiaľ berieme tie priame úhrady, to sú vlastne výkony, alebo výkon a výkony, ktoré nie sú hradené zo zdravotného poistenia, ale pacient to chce, povedzme, zrealizovať na ambulancii. Není to iba jeden výkon. Je to, povedzme, komplexné vyšetrenie. Mm-hmm. Chce si spraviť nejaké komplexné vyšetrenie mimo limitu toho lekára alebo mimo ordinačných hodín. To znamená, že
pacient v tomto prípade je mimo zdravotného poistenia a celé toto by si mal hradiť sám. Rozumiem tomu. Ak teda zoberieme ten súčasný zákon o rozsahu poskytovania zdravotnej starostlivosti a versus tie poplatky, ktoré v ňom zostali, plus teda to, že na základe pozmeňovacieho návrhu vtedy pána poslanca Blanára, ak si dobre pamätám, za Smer, boli práve zrušené tá možnosť objednať sa za poplatok u lekára. Tak, tá súčasná legislatíva je teda podľa vášho názoru nevyhovujúca? Viete čo, určite nevyhovujúca, pokiaľ sa začneme zase baviť o tom, o prednostnom objednávaní, čo bolo zrušené, lebo o tom sme začali, že teda že toto je ten problém, tak pokiaľ budeme sa baviť o tom prednostnom objednávaní, bohužiaľ, my sme boli na začiatku postavení do tej pozície, že my sme tí vyberači, ktorí žiadajú, ale skutočne... Že vás preruším, môžete hneď samozrejme pokračovať ďalej. Nehovorím, že toto sú presne slova, ale pýtali sme sa napríklad aj šéfa lekárskych odborov, pána Vysolajského, a tam je tiež tá reakcia taká, že no áno, tie poplatky musia byť, lebo oni potom suplujú tie peniaze, ktoré tí lekári skrátka nemajú. Viete čo, po tejto stránke by som určite polemizoval s týmto, pretože ja som sa stretol ako ambulujúci lekár s tým, že pacienti ma atakovali s tým a vidím to dennodenne na tých ambulanciách u špecialistov vo svojom okolí, že pokiaľ tieto poplatky boli zrušené, alebo teda to objednávanie za poplatok bolo zrušené, tak tí pacienti absolútne trpeli, pretože som sa stretol s tým nielen, že občania, ktorí povedzme sú pracujúci a nevedia si nájsť čas ísť špecialistovi, ale určite to boli aj dôchodcovia, onkologickí pacienti, ktorí dennodenne stávajú od 5. pred poliklinikou kvôli tomu, že časenky sú na ambulanciách, kvôli tomu, že už nedá sa objednať za poplatok a čakajú kokrazy od 5. koľko časeniek ten špecialista dá. Áno, no to musím potvrdiť, že sa to stretlo vtedy s veľkou kritikou, to zrušenie tejto možnosti, aj teda od pacientov, nie len na politickej scéne z pohľadu opozície. Však stretávate sa s ministrom zdravotníctva, pretože ste aj súčasťou v podstate kolektívneho vyjednávania ako členovia asociácie zamestnávateľských zväzov. Aký je teda váš návrh, ako by to malo vyzerať, ak by sme sa mali teda dostať k tomu, že by sa znovu zaviedlo objednávanie za poplatok v ordináciách, pretože som zachytil, ale to sú všetko neoficiálne informácie, lebo ministerstvo zdravotníctva hovorí, že vo februári prezradí čo a ako, ale zachytil som, že sa tam hovorilo, že OK, dáme takú možnosť znovu, ale až po ordinačných hodinách. Viete čo, toto sme už trošku... Už možno, je to vybavené? Myslím si, že už po tejto stránke je to vybavené, keď sme sa aj rozprávali na ministerstve zdravotníctva, že určite sa to jedná o objednávanie počas ordinačnej doby. Aké by tam boli teda pravidlá, koľko by to stálo? Podľa vášho návrhu? Je to v štádiu jednania, pretože tie rokovania na ministerstve zdravotníctva sú so všetkými organizáciami. Či sú to pacientské organizácie, či sú to odborové organizácie, či sú to spoločenské organizácie, rozumiem asociácie. Rozumiem tomu, preto sa pýtam na váš názor. Náš názor je ten, aby sa to vrátilo do tých pôvodných regulí, ako boli. Nám nejde o tú cenu poplatku, samozrejme je to veľmi individuálne, jednak regionálne, jednak od špecializácie, ktorá vyberá ten poplatok. Mm-hmm. To znamená, že ako si cení, alebo aký je dopyt po tejto zdravotnej, alebo po tomto objednávaní, tak určite aj to je veľmi dôležité. A určite to spôsobí veľkú zmenu, pretože naše čakárne sú skutočne preplnené ľuďmi, ktorí sú netrpezliví, nevedia sa objednať, nevedia, kedy majú prísť, kedy sa majú vypýtať z práce. Takže návrat takéhoto objednávania za poplatok je veľký prínos pre kľud v našich ambulanciách. Dobre, to je logický argument, dá sa pochopiť. A skúsme sa ale predsa vrátiť tej cene, kde by sa mohla hýbať. Zatiaľ predbežne je to skutočne zhruba okolo tých 5 až 10 eur. Veľmi individuálne, záleží, aká tá legislatíva bude nakoniec. Áno, na to si musíme počkať, preto sa pýtam teraz na váš názor, na vaše postoje k tomuto. Čo urobíte? Ak rozumiem tomu argumentu, že to môže zlepšiť ten manažment toho pacienta v tej ambulancii a vôbec jednak kľud pacientov, ale potom aj lepšiu prácu pre tých ambulantných lekárov. Samozrejme. Na druhej strane, ako zabezpečiť, aby sa to skutočne nedotklo ľudí, ktorí si to proste nebudú môcť dovoliť za 5 eur alebo za 10 eur sa prednostne objednať a budú musieť prísť čakať. Viete čo, určite bude časový horizont taký, aby bolo zadosť aj pre pacientov, ktorí sa objednávajú a samozrejme zadosť aj pre pacientov, ktorí sa nemôžu z nejakých spôsobov objednať. Mm-hmm. To znamená, že určite tam bude časový horizont tak, aby bolo aj pre pacientov, ktorí sa objednávajú, aj
čas pre tých, ktorí sú neobjednaní. Ak si dobre... určite bolo aj v minulosti. To a si, tak to by to si práve pamätám, že myslím, že to tam bolo tak, ale... že ak si objednali dvoch na konkrétny čas za poplatok, tak potom musel byť nejaký čas. Bolo to tak šalamúnsky napísané, či štvrť hodina v každej hodine, alebo čiže každé dve hodiny. Jako určite tam bude aj ten časový horizont. No ale evidentne je to dôkaz na to, aby bol teda poriadne, presne upravený, bez nejakých takýchto chaosov, aby aj ľudia, aj lekári jednoznačne vedeli, že... Samozrejme. Dobre. Prepáčte, budeme si na to teda musieť počkať, keďže ministerstvo teda zatiaľ pracuje, pripravuje potichučku, ale... Keď už sme tú tému otvorili, hovorí sa aj o ďalších poplatkoch, ktoré by znovu mohli byť zavedené. A ja sa pýtam teraz na vás znovu, ako názor vás, súkromných lekárov, za ministra Zajaca v tom období 2004-2006 bol zavedený poplatok za vstup do čakárne, do ambulancie. Platilo sa vtedy 20 korún, čo podľa dnešných peňazí by teda bolo zhruba okolo 70-80 centov, povedzme. Zľudovalo to, niektorí ľudia boli nahnevaní, politici to nazvali aj ľudia Zajacovými 20 korunáčkami. Je možné, že by sa takýto nejaký poplatok vrátil naspäť, lebo zase na druhej strane treba povedať, že mnohí aj vaši kolegovia boli nahnevaní, keď to bolo zrušené, pretože tiež hovorili, že jednak to optimalizuje tú návštevu pacienta u lekára, kedy sa častokrát zneužívali tie návštevy, to znamená, ako by boli možno aj zbytočné. A jednak to pomôže samotnej ambulancii, aby teda mala peniaze práve tie, ktoré chýbajú pri tých nepreplatených veciach z poisťovní a tak ďalej. Určite tie 20 korunáčky mali skôr ten regulačný efekt, aspoň z nášho pohľadu, ale v druhej strane skôr si myslím, že toto nie je najdôležitejšia otázka, pretože spotreba zdravotnej starostlivosti u nás stále rastie. Tým, že zdravotné poisťovne nemajú finančné možnosti na to, aby pokryli celé toto, určite by sme privítali aspoň tie priame úhrady. To znamená, že pokiaľ niekto skutočne vyžaduje nejakú nadštandardnú zdravotnú starostlivosť, alebo si chce zdravotnú starostlivosť realizovať častejšie, tak prečo mu neumožniť tak, že toto si všetko zaplatí mimo zdravotného poistenia? Alebo nemá... A to dnes nie je možné. A to dnes nie je možné. Alebo prípadne nemá ten časový limit a bude ochota aj na strane toho poskytovateľa, aj na strane toho pacienta, že áno, v tomto čase mne by to vyhovovalo, a ja sa vám prispôsobím ako poskytovateľ, ale budete to mať za plnú úhradu. Rozumiem tomu. V tejto veci budete takto a rokujete takto s ministrom zdravotníctva? Snažíme sa aj v tejto veci rokovať s ministerstvom zdravotníctva tak, aby aj toto do určitej miery bolo možné, pretože skutočne niekedy vidíme, že tá spotreba tej zdravotnej starostlivosti je veľmi veľká. Signál z druhej strany? Ťažko povedať, samozrejme je to v štádiu ešte rokovaní, takže neviem vám presne. Čiže možno, že aj toto by sme už v tom februári mohli vedieť, hej? Dúfajme, že možno áno. Uvidíme, no minister zdravotníctva Tomáš Drucker toho má hodne. Je mu jasné, že ako z vašej strany, tak zo strany pacientov, ale celej spoločnosti sú jedného obrovské očakávania, lebo zdravotníctvo bohužiaľ je obrovskou slovenskou slabinou, napríklad popri školstve. Čiže moja posledná otázka na vás je, presne, ako vy zo svojho pohľadu súkromných lekárov vôbec komentujete kroky ministra zdravotníctva Tomáša Druckera? A možno čiastková otázka. Bohužiaľ, sme sa dozvedeli, že naša najväčšia zdravotná poisťovňa sa dostala do obrovskej straty, dosahujúcej takmer 300 miliónov eur, pripravila už ozdravný plán. Uvidíme, či jej ho úrad pre dohľad aj odklepne, aby mohla do toho ísť, ale s tým súvisia práve aj tie veci, o ktorých hovorí Tomáš Drucker. Šetrenie, škrtanie na liekoch, na niektorých výkonoch, napríklad na platbách za MRK, za CT-čka. Neobávate sa, že tieto všetky kroky, o ktorých tu hovorím, sa nejakým vážnym spôsobom dotknú vás, lekárov, špecialistov, lekárov v ambulanciách, ale najmä pacientov? Jako určite sú to dve otázky. Ak ja mám viem. Odpovedať na tú prvú. Máte na to dve minútky, nech sa páči. Ak mám odpovedať na tú prvú, tak samozrejme my sme celkom radi, že konečne prišiel na ministerstvo zdravotníctva niekto, kto popísal všetky tie problémy zdravotníctva, ktoré sú. Samozrejme, budeme veľmi radi, keď sa tieto veci doriešia k zdárnemu koncu. Ja si myslím, že čím sme bližšie k tej vytúženej mete, tým sme netrpezlivejší. Takže, Máme na to právo, povedal by som. Je nás strašne veľa ako organizácií, ktoré by sme sa k tomu chceli radi vyjadriť a ktoré sa k tomu vyjadrujeme aj na nejakých rokovaniach so ministerstvom zdravotníctva. Je veľmi ťažké možno aj pre ministerstvo nájsť ten správny kľúč, ako tento oriešok rozlúsknuť. Takže určite
musíme už skutočne vydržať do toho februára. To už je taký milimeter. Budeme to sledovať, budeme mu držať palce aj ja nám, verím, aj vám, aj všetkým. Že ten február už bude ten deadline, kedy si poviem, že áno, tieto problémy máme vyriešené. Či Výborné. Už to budú poplatky, alebo to bude LSPP, alebo hocičo. Bodaj by. Tá druhá otázka... Z hľadiska Všeobecnej zdravotnej poisťovne, ako je mi bohužiaľ ľúto, ale naši pacienti určite utrpia. Tým, že sa bude šetriť zase na svalzoch, na liekoch, ten dopyt po tej zdravotnej starostlivosti je skutočne veľmi veľký. A pokiaľ budeme regulovať svalzové pracoviská, tak pacienti budú musieť... To sú aké? To sú, povedzme, rentgenové vyšetrenia, pokiaľ sú to magnetické rezonancie, CT vyšetrenia, áno, ktorých sa robí veľmi veľké množstvo. Už teraz sú čakacie doby na tieto vyšetrenia a pokiaľ príde ešte k nejakým reštrikčným opatreniam, tak samozrejme tie doby čakania sa o to predlžia. Rozumiem. Napriek tomu, že sa hovorí, že dostávajú za CT-čka Amerika viac ako, ja neviem, v Polsku, Česku, alebo či to sú také... Viete čo, zase by som to polemizoval, pretože aj to magnetická rezonancia, aj to CT vyšetrenie niečo stojí, aj ten prístroj niečo stojí. Jednoznačne. A samozrejme, musíme brať do úvahy aj to, že niekde sa tie náklady prejaviť musia. Nemôže to CT platiť za to, že tam niekto príde. Áno, jednoznačne. No, uvidíme, ako to dopadne. Dúfam, že sa táto vaša predpoveď nenaplní a že to bude lepšie a lepšie v prospech pacienta a celého systému. Ale budeme to sledovať, pán doktor Šot. Budem rád, keď ku nám znovu prídete a budeme môcť to prehodnotiť práve potom v februári, že ako to vyzerá. Určite pre nás ako ambulantných lekárov je pacient vždy na prvom mieste. To proste inak to ani nikdy nebude. Dobre, porozprávame sa a som zvedavý, čo poviete o tých pár mesiacov. Juraj Šot, šéf Asociácie súkromných lekárov Slovenska. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste boli, ďakujem a ešte pekne. Príjemný deň. Ďakujem pekne za príjem. Dovidenia.